Ahojte, ja som Čoje a takto som sa stal foodblogerom s 86 000 followermi. Druhý najlepší podnik v Bratislave. Najlepšia reštaurácia v Dánsku. Jedlo, ktoré musíš za 5 litrovkou fatry. Najlepší podnik, keď ideš s dieťaťom. Najlepšia exotická kuchyňa. Máš pro nás nejaký sladký typ? Najlepšia slovenská klasika. Najpreceňovanejší podnik. Narodil som sa 23. septembra v roku 1981, to je strašne dávno, v Bratislave. A asi som mal dobré detstvo, tak ja som bol, akože my sme boli taká skromnejšia rodina, žil som v Lamači, akože detstvo, v podstate väčšinu detstva som prežil v Lamači. Také tie posledné roky komunizmu som ešte zažil asi na základke, to si akurát pamätám, že som mal také konflikty s mojou striednou, ktorá bola taká ešte akože súdružka. A ja som akože, nie že by som sa o to snažil, ale pamätám sa, že sa so mnou dostala párkrát do konfliktu, lebo som nejak spochybňoval nejaké pionierské blbosti alebo niečo takéto. Nebol som nikdy nejaký úplne čistý jednotkár s výnimkou prvej triedy, keď je každý jednotkár. Bavil ma vždy slovenský jazyk, čo je také dosť neobvyklé, že to väčšinou decka s tým majú problém. Aj potom neskôr literatúra a úplne opak bol neskôr na strednej také tie prírodné vedy, čiže chémia, fyzika, biológia. To ma nebavilo, nevedel som sa na to sústrediť, nepamätal som si tie veci. Ja som mal jedla, ktoré som vyslovene nenávidel a tie som nedal do úst, napríklad lúskové fazulky v takej tej hnusté bielej mliekovej omáčke. Ale inak väčšinu vecí ja som si tu jedálne užíval. Akože mne to prišlo, že neriešil som, či je to lepšie alebo horšie, ale malo to taký svojský charakter, že vlastne to jedlo chutilo inak než doma a mne to prišlo vlastne nejakým spôsobom zaujímavé. Čiže také tie veci, ktoré ľudia majú, že vďaka školskej jedálni nemajú radi tarhoniu alebo dukatové buchtičky, tak toto som si úplne užíval. Mne jedlo vždy chutilo, aj som vlastne celý život tak striedam verzie tých následkov, to znamená, že niekedy to na mne vidno viac, niekedy menej, teda už od detstva, že som bol takéto dieťa, ale ja som asi aj v rámci tých podmienok, čo sme mali doma, že sme nikdy nemali nejaké extra akože fajnové jedlo, tak som proste si tak navykol, že mi chutilo to, čo som mal. Možno si pamätám takých pár vecí, ktoré akože z takého útleho detstva, že som si robil taký, že som si nakrájal proste rožky na krúžky a osmahol a potom som to zaliel vajíčkami, že bolo to vlastne to isté, jak chleba vo vajci alebo jak omeleta, ale ja som si to proste vymyslel takto nejak inak a to ma tak bavilo, že som to potom proste takto jedával a som bol na to taký akože pyšný, že to som si akože vymyslel vlastný recept. Prvýkrát, čo vlastne si pamätám, že som bol akože z nejakého jedla, že úplne hotový, tak to bolo vtedy. Moja mama je vlastne synologička, Marina Čarnokurská a ona vlastne od môjho útleho detstva ešte za komunistov, keď nemohla publikovať, tak vlastne prekladala Konfucia, Lao Tzu a tak, že ja si vlastne pamätám, že zaspával som za zvukov písacieho stroja z kuchyne. Potom vlastne po revolúcii už ako keby začala byť aj taká, že aktívna v tom, že už to nebolo len také písanie do šuflíka, sa začala stretávať s nejakými Číňanmi a proste vydávať možno aj nejaké práce a tak. A raz sme sa takto ocitli v Prahe, kde už vtedy bola čínska reštaurácia. Nás pozvali a tam som vlastne zažil prvýkrát pekínsku kačku, čo boli také, že vtedy to boli také placočky, do ktorých sa urobila taká medzierka, do toho sa narvala kačacie koža s takou vrstvou tuku, namočená do veľmi sladkej sojovej omáčky, čo som v živote dovtedy nejedol. A to sa potom vlastne jedlo tak, že to striekalo všetkými smermi a to sa pamätám, že bolo prvýkrát, keď som si vlastne povedal, že jedlo ako kebyže dokáže urobiť niečo takéto, lebo dovtedy som vlastne nemal šajnu, že to je možné. Dnešným receptom bola sviečková na smotane. Milujem sviečkové na smotane, vždycky mám s tým akorát jeden jediný problém, to mäsko. Dostal som nápad, omáčka sa robí sama so svojím hovedzím vývarom z samostatného mäska, samostatných kostí a mäsko sa samostatne usoviduje alebo pečie. Inšpirácia pri omáčke, slávny tmavý recept Marka Pavalu. Stále to bolo tak, že my sme nikdy nechodili ani do reštaurácií, respektíve ak sme išli do reštaurácie, to bolo väčšinou nejaké veľké rodinné stretnutie, kde na to bola nejaká fakt, že zámienka a tie reštaurácie vtedy ako keby neboli úplne úžasné, čiže to vlastne boli len také tie černohorské rezne a proste podobné veci. Každá návšteva reštaurácie bola pre mňa veľká udalosť a som si to užil bez ohľadu na to, či to bolo dobré alebo zlé. Proste bola to reštaurácia, takže automaticky už to bolo pre mňa ako niečo viac. Moje študentské časy boli poznačené tým, že ja som teda v relatívne veľmi mladom veku začal byť taký metalistický mladík, čo spočívalo vlastne v tom, že hral som v kapele, chodili sme po koncertoch, chodil som do krčmy a fajčil som. Peniaze, ktoré som dostával ako keby nejaké vreckové, tak väčšinou išli na cigy a zvyšok, to čo mi zostalo, čo bolo nejakých 20 korún vtedy, tak som ako keby míňal skôr takže ekonomicky. A ja som študoval v Trnave, čiže ja som veľmi skoro ráno odchádzal z domu do školy a veľmi neskoro
som sa vracal a tým pádom mi mama dávala 100 korún na celý deň. Som si kúpil cigy samozrejme a za tú zvyšnú 20 v školskom bufete som si kúpil držkovú a 5 rožkov. A tých 5 rožkov som asi do nej namáčal, čiže vlastne ako ja som jedol tie rožky, ale neboli suché. A takto som vlastne hospodárne využil tie zdroje na to, že mi to proste strašne kutilo. A bol som schopný vlastne toto jesť každý jeden deň. Nie celú vysokú, ale možno nejaké 3-4 ročníky vysokej. Vlastne opak toho, čo potom za pár rokov sa stala taká moja denná prax, že každý deň vlastne ideš niekam inám na nejaké úplne iné, úplne nové jedlo, tak vtedy som vlastne ešte naposledy v živote zažil také, že chutilo mi niečo tak veľmi, že som vlastne na to chodil každý jeden deň. Ja som vyštudoval masmediálnu komunikáciu v Trnave, čo v tých rokoch ešte bola taká škola, ktorá nie úplne pripravila človeka vlastne na tú nejakú kariéru alebo na nejaké pracovné veci. To sa bavíme o rokoch 2000 až 2005, čiže vtedy vlastne vrchol kariéry v tej oblasti bolo, že ísť pracovať niekam do telky, o čom sme samozrejme všetci snívali. Ja som k tomu nejako neinklinoval, ale paradoxne popri škole som prekladal filmy na dubbing a na titulky, vlastne úplne pôvodne na dubbing, čiže som začal dokonca v nejakých 14 rokoch, lebo som veľmi dobre po anglicky. Čiže ja som dlhé roky prekladal filmy na dubbing, potom som k tomu prihodil titulky a to boli už aj titulky pre slovenskú televíziu vtedajšiu. A keď som skončil vysokú školu, tak vlastne sa mi ozvali z tej slovenskej televízie, že začal platiť zákon o tom, že nejaká časť programu musí byť pokrytá titulkami pre nepočujúcich a potrebujú niekoho na produkovanie. Čiže ja som vlastne ako totálne ucho, ktoré vlastne nevie nič o ničom, rovno zo školy ako keby nastúpil do televízie na pozíciu, ktorá vlastne dovtedy neexistovala, nikto ju dovtedy nerobil. A ja som len dostal povedané, že teraz musíš ty urobiť to, že budú tie programy pokryté tými skrytými titulkami, lebo vieš tu najviac o tých titulkoch, lebo ich prekladáš, čo vlastne bolo, že skoro nič. A takto som vlastne naskočil do môjho prvého jobu, kde som nakoniec zostal 10 rokov. Šunková pizza za 10,50 je zatiaľ najdražšia, ako sme mali. Mala byť aj najlepšia podľa hodnotení. No, akože vizuálne vyzerá veľmi dobré. Voní výrazne rajčinovo. Dokonca to pomodoro mám taký pocit, že tu obsahuje niečo zelené, jak nejaké čili papričky, ale možno zelené paradajky. Ňam. To vtedy bolo tak, že išiel v telke program a ty si na teletexte zapol stránku, kde ti vlastne celý teletext zmizol a zostali ti iba dole riadky s titulkami a vlastne nepočujúci, ktorí už pravdepodobne dneska to majú poriešené inak, tak vtedy tak boli schopní pozerať nielen filmy a seriály, ale titulkovalo sa tak aj správy večerné. Bolo to taká potom časom skôr rutina. To bolo vlastne aj dôležité, prečo ja som sa začal obzerať po nejakej akoby inej kariére, ale to, že vlastne to vymyslenie a nastavenie toho systému, tak to vlastne doteraz tak sám zo seba čumím, že sa to vtedy podarilo. Už vlastne počas tej televíznej kariéry ma to začalo ťahať akože nejakým kreatívnejším smerom. Ešte ako decko som si začal vlastne predstavať, že hrám v kapelách a som si vymýšľal názvy tých kapiel a vymýšľal som si názvy albumov a kde budem chodiť na turné a názvy pesničiek a potom som neskôr začal písať tým pesničkám aj texty po anglicky. Z toho vyplynulo, že som si nejakú kapelu aj založil a hral som v nej relatívne dlho. Prejavovanie samého seba cez písanie sa potom ako keby začalo vo mne hýbať tým smerom k tej reklame, lebo mi to prišlo. Ja som samozrejme najprv chcel ako keby, že vymýšľať filmy a písať scenáre do filmov a točiť filmy, ale ma tam asi odstrašilo to, že aké to je vlastne komplikované a že čo vlastne všetko, od koľkých iných ľudí závisí, že vlastne k takémuto niečomu sa človek vôbec dostane. Kopec mojich kamošov začal pôsobil vtedy v reklame a to som akoby vnímal ako presný opak, že to je vlastne niečo, že sa nevyrába roky a vlastne dá sa tam niečo vymysleť a potom na nejakom relatívne krátkom časovom úseku sa potom dá zrealizovať nejaký kreatívny nápad, tak som sa začal obzerať vlastne po tom, že ako by som sa vedel uplatniť v tomto smere. To boli časy, keď vlastne slovenská reklama bola taká, že 24-25 ročný človek už bol v reklame vlastne často, že senior, že to boli, že robili proste pozície, ktoré boli úplne, že strašne ďaleko. Ja som vlastne už mal tie celkom roky, ale ako keby, že v reklame som vlastne nerobil vôbec nič. Ale podarilo sa mi nakoniec dostať na miesto copywritera v agentúre Jandl, čo bolo úplne úžasné, že vlastne ja som tam v rámci skúšobného obdobia behom prvých 3 mesiacov vymyslel reklamnú kampaň pre Typos, ktorá mala strašne veľa, asi nemôžem povedať koľko, ale obrovský rozpočet, že to sa točilo asi neviem, či 7 alebo 8 spotov. Že mňa tam akoby, že zobrali, že počak, niečo sa priučíš, boli sme tam viacerí copywriteri, ktorí vlastne navrhovali nejaké ideje, nejaké nápady a nakoniec sa vlastne ujal ten môj. Než mi skončila tá skúšovná doba, tak sa vlastne natočil kompletne s celou produkciou, proste neviem koľko natáčacích dní, proste točili sme v River Parku, v hoteli s obrovskými reflektormi, ktoré simulovali proste nejakú letnú destináciu a my sme pri tom točili v noci a takéto proste úžasné veci. A to som si vtedy hovoril, že že toto chcem, aby bol môj život.
ale vlastne bolo to akoby, že najväčšie, čo som odtedy natočil, bo už potom vlastne tie budžety išli tak dole, že behom pár rokov vlastne tá práca v reklame sa zmenila na vymýšľanie postov na Facebook, taký ten prvý nejaký pokles toho, že ako som si predstavoval život, ako to nakoniec bolo. Ja som v Jandli potom začal mať taký neskôr pocit, že strašne veľa vymýšľam do šuflíka, do tendrov a dostal som ponuku prejsť na stranu klienta do Slovak Lines, čo znie tak ako keby oproti kreatívnej reklamnej agentúre ako nejaký downgrade, ale vlastne vzniklo inovatívne oddelenie, ktoré vlastne malo za úlohu tú značku pretransformovať na niečo proste moderné a technologicky vysplejšie. A tam som vlastne dostal ponuku mať na starosti komunikáciu. Avány je nový podnik na mieste bývalej Nivary. Butter Chicken mal solidné mäso a hustú omáčku, v ktorej ale boli cítiť viac rajčiny než korenia a arómy. Paratá špičková chrumkavá mangola si tiež vysoký level. Stále to však neprekonalo Mumbai Central, v ktorej sú jedlá super indické, voňavé a výrazné po neošídených exotických koreňach. A nájdete tu aj fantastické unikátne veci ako pani puri. Poznáte? Ja som blog založil v roku 2015, vlastne po prvom polroku v Jandli a bolo to preto, že vlastne klienti si okrem takých tých klasických banerov alebo televíznych spotov alebo rozhlasových spotov, tak klienti začali riešiť sociálne siete a teda vtedy vlastne hlavne Facebook alebo iba Facebook a ja som vlastne mal také nutkanie, že by som ako keby mal byť v tej téme nejaký zbehlejší než som a než vlastne dokážem zistiť cez nejaký osobný profil na tom Facebooku, čo sme proste samozrejme všetci mali, tak ja som si vlastne vtedy povedal, že mal by som si založiť nejakú stránku. Mal som akorát problém s tým, že vymysleť si tú tému tej stránky tak, aby mi to nežrlo čas. Čiže nemohlo to asi byť nejaké úplne že modelárstvo alebo proste nejaké neviem čo. Už som aj tak zachytával prvé foodblogy, hlavne teraz zo zahraničia, čo boli vlastne väčšinou ľudia, ktorí varili jedlá. Že vtedy akože foodbloger bol človek, ktorý proste sa trápil s receptami a potom si ich nafotil, vtedy ešte video až tak nefičalo a potom to nejak vypublikoval a potom vlastne to ľudia si podľa toho varili a tak ďalej. Strašne málo bolo vlastne foodblogerov, ktorí chodili po reštauráciách, ale vlastne tým, že ja som nečakal od začiatku, že to vlastne bude niečo väčšie než pre maximálne pár stoviek ľudí a možno nejakých mojich kamošov, tak som si povedal, že toto môže byť dobrá vec na cvičenie si tých nejakých social media skills. Začal som vlastne nechodiť na to isté fočko každý deň do tej istej reštaurácie, ale z tej mojej vlastne reklamky, ktorá sídli doteraz na Štefánikovej, tak som akoby chodil každý deň na nejaký iný obed a začal som o tom vlastne písať tak, že som len odfotil to jedlo a napísal som, že čo to bolo a dal som to na Instagram. Poďme si raz a navždy vysvetliť, ako sa má jesť krémeš. Existuje človek, ktorý si z neho dokáže odkrojiť vidličkou, turchom z hora dole. Je to tak, že ten čokoládový deklík proste musíš zjesť ako prvý a potom na ňu už len spomínať, keď tlačíš ten nečokoládový zvyšok? Diskutujme. Vtedy dominantný Facebook vlastne časom potom začal ustupovať a Instagram začali ísť hore a kým vlastne blogeri ako Foodtips Košice s tým mali veľké problémy, lebo vlastne tie Instagramy nemali úplne alebo takmer vôbec rozbehnuté a museli ich začať budovať od znovu vrátane teda tých followerov, tak ja už som tam vlastne mal nejakú základňu a bolo to pre mňa oveľa jednoduchšie. Necítil som sa kompetentný na to sa k tomu nejako vyjadrovať. Potom k tomu časom pribudli také, že niečo mi akože fakt chutilo, tak som napísal, že mi to fakt chutilo. Potom k tomu pribudlo, že prečo mi to chutilo. No a potom už vlastne začali byť aj také tie nejaké zložitejšie opisy, kde vlastne nejaké tej mojej copywriterskej kariére som si akože celkom veril, že o tom napísať niečo také, že kvalitnejšie, dlhšie. A toto vlastne bol taký ten úplne taká tá prvá vec, ktorá akože ľudí na mne začala baviť, že vlastne tie opisy, že vtedy ešte ľudia čítali tie posty, si ich rozklikávali a čítali si vlastne tie a potom tam písali, že jak to je super opísané, jak na to nedostali chuť. Vďaka tomu vlastne na to začali chodiť. A vlastne vďaka tomu, že som ako keby začal byť food blogger na jedlá, ktorého postov začali tí ľudia reálne chodiť, tak to by dosť pomohlo potom v takom tom budovaní si tej značky a tej relevantnosti, že vlastne som nebol len taký niekto, že si niekto prečíta nejaké jedlo a potom zhejtuje, že ako to jedlo vyzerá, ale že čoraz viac ľudí vlastne mi tam potom na to aj napísalo, že boli sme na tom, bolo to úplne úžasné, alebo možno nebolo úžasné, to je jedno, ale akoby, že som tam vlastne tých ľudí akoby premienial aj na tých návštevníkov tých podnikov. Keby som mal vymenovať 3 najobľúbenejšie podniky v Bratislave, tak tento by bol medzi nimi Mäso od Romana. A ja sa strašne teším, lebo strašne dobré jedlá mám dneska na menu. Mäso od Romana funguje tak, že niekoľko iba dní do týždňa si tu môžete dať také tanierové jedlá. Každopádne dneska brinzové halušky, ale keďže sme u Mäsa od Romana, tak s bôčikom a plnená paprika. Áno, Refresher si ma všimol relatívne skoro, oni vlastne vtedy tiež boli v nejakej takej fáze svojej vývojovej
Gastro téma bola pre nich vlastne dôležitá ako jedna z tém, ktoré vlastne na internete fičali, okrem nejakého hip-hopu a nejakej módy a nejakého lifestylu. A vlastne vtedy sa mi ozval Majdo, že či sa nestretneme a sme sa stretli a zdalo sa im vlastne neuveriteľné, že keby takto mladí ľudia, že môžu keby že rozbiehať alebo už vlastne vtedy normálne že fičať s takým nejakým relatívne veľkým médiom. Ale tak sme si akože sadli aj nejak tak povahovo aj osobnostne a sme sa skamošili a vlastne on ma ukecal na to, aby som začal tam vlastne písať niektoré veci aj ako články, to znamená, že nie iba nejaké izolované posty z nejakého podniku, ale že aj nejaké ucelenejšie témy, z čoho vlastne vznikol nápad na rebríčky vlastne jedál, ktoré sme nejaké urobili, že som tedy urobil nejaký rebríč hotdogov, čo vtedy reálne v Bratislave existovali, že to ešte neboli iba nejaké pumpové jedlo, ale že boli proste podniky s hotdogmi. Potom možno nejaké pice a potom vlastne sme urobili burgery a tie úplne vybuchli, lebo vlastne to bol taký prvý úplne virálny článok a rebríček, ktorý dosiahol, myslím, že už ten prvý článok dosiahol cez 100 000 čitateľov, alebo teda pozretí, čo bolo vtedy akože obrovské číslo. Navzájom nám to tak cvaklo, že sme si tak obidve strany sme si tak povedali, že wow, že to bude cool a že môžeme teda začali byť toho viac. Refresher vtedy už robil aj veľa videí na YouTube. Ja som vtedy ale videa ešte nerobil, lebo ja som vlastne bol inkognito, že ja som vlastne nezverejňoval moju tvár, lebo som si vravel, že to je lepšie pre tie návštevy v tých podnikoch, že aby ako keby sa ku mne tie podniky nesprávali inak ako nejakým bežným ľuďom. Už vtedy, čo som mal možno nejakých pár tisíc ľudí a už tak nejak tí moji followeri to nejak reflektovali a že dali na ten môj názor alebo na ten môj tip. Nemal som rád úplne takú pozornosť nejakú, že by teraz ma niekto začal obskakovať, lebo sa začali nejakí neznámi ľudia rozprávať. Potom až takým tým boomom tej spolupráce s Refresherom, tak do toho prišlo to, že čo keby sme skúsili natočiť aj nejaký rebríček alebo minimálne nejaký článok s nejakými viacerými tipmi aj ako video. Čaute, som Čoje a na mojom Instagrame, Facebooku a v článkoch pre Refresher.sk píšem o dobrom jedle v Bratislave. Vy mi potom píšete naspäť a pýtate sa, ktoré jedlo v Bratislave je najlepšie. Rozhodol som sa, že dám dokopy zopár a fakt len zopár najlepších podnikov v Bratislave a takto slávnostne vám ich odporúčim pre celý rok 2018. Pamätám sa, že to prvé video bolo, že som sa naspamäť učil tie všetky vstupy, lebo som ako keby nebol schopný nič improvizovať a mal som hroznú trému. A vlastne paralelne, že už to bolo nielen o tom, že ľudia, ktorí ma objavili na Instagrame cez ten blog, ale ľudia, ktorí vlastne cez tie Refresher výstupy sa dostali k tomu môjmu blogu a vlastne začali potom nabalovať ako followery. Ja sa snažím pravidelne v tých mojich postoch ich tak nejak motivovať k tomu, aby ma akože nebrali ako nejakého špeciálneho návštevníka, aby mi určite nedávali väčšie porcie a proste lepšie jedlo, lebo si tým potom sami uškodia a takisto aj ja z toho potom budem mať zle, keď vlastne prídu mne ľudia vynadať, pošlú jej fotku nejakého jedla, ktoré dostali oni, ktorá sa bude líšiť od toho, že čo som tam mal ja. Samozrejme, že mi ešte stále píšu podniky, že aký mám cenník a snažia sa vlastne dostať ako keby k tomu tak, že či mi akože vedia zaplatiť za to, že ich pochválim, čo teda nerobím. Keď som sa tam najedol, ešte som platiť, tak keby mi to ponúkali, že zadarmo. A to som tiež im vlastne sa snažil vysvetliť teda, že si za to chcem platiť, aby som nebol nikomu zaviazaný tým, či to zverejnil alebo nezverejnil, lebo ja často proste niečo nezverejním, keď mi to nechutí alebo keď mi to príde nezaujímavé. Potom som si na to našiel takú formulku, že keď odmietajú za to zobrať tie peniaze, tak im poviem, že ak za to nezaplatím, tak o tom nemôžem napísať, ani o tom nenapíšem, takže si kľudne vyberte teda, že či mi teraz dáte obec zadarmo a nič z toho, alebo proste, že či ma necháte to zaplatiť a ja potom akoby pravdepodobne teda o tom niečo napíšem. A už jediné také, čo zostalo z takých tých neduhov je, že niekedy mi proste donesú nejaký dezert zadarmo, proste nejakú vec navyše, čo už ako keby som prestal voči tomu bojovať a urobím to väčšinou tak, že ak som s mojím synom mal proste s niekým, tak sa to podelíme a potom vždycky pri tom platení sa snažím na tom sprepitom vlastne ten dezert si aj tak zaplatiť. Sme sa vybrali do tržnice, nie starej tržnice, ale OG tržnice v Bratislave. Nachádza sa tu podnik, v ktorom majú vypražené ryby a zemiakové šaláty. Pokúsim sa vysvetliť teda, že prečo napriek tomu, že ako to bude vyzerať, ako to bude pôsobiť, to je jedlo, na ktoré by ste mali ísť aj vy. Tým, že vlastne nepíšem negatívne recenzie, tak moc ako keby aj na to ani nemali dôvod, že by mi nejak vyčítali niečo, čo som ani napísal. Ale napriek tomu teda, že sa snažím písať len pozitívne, tak samozrejme, že sa mi stali aj také akože v podstate vtipné príhody. Podnik, ktorý vlastne sa snažil ku mne tak veľmi nadštandardne správať, to dovedlo až do také akože absurdnej situácie, že vlastne ja som bol na pracovnom obede, no aj s počítačom, ktorý som si takto otvoril, mal som okolo seba ľudí, ktorí sa začali niečo rozprávať a ukázať na tom počítači, že bolo to, že extrémne pracovná situácia a mal som tam čašníka, ktorý vlastne sa mi akože počas toho
akože venoval takým tým veľmi prenaným spôsobom, čo neverím, že sa tak venuje každému jednému zákazníkovi, lebo to by ich obslúžil za deň tak 15 možno. A stále mi tam niečo nosil a stále mi niečo vysvetloval a ja som naozaj potreboval akoby, že byť nerušený, že aj som tak nejako sa snažil naznačiť, ale ja nie som moc človek, ktorý proste ho pošle do keľu, že prosím dajte mi pokoj teraz, lebo niečo robím. Tak som skôr len tak akože sa snažil nejak ignorovať a nevedovať mu pozornosť, čo potom úplne, že došlo do takých extrémnych situácií, že mi doniesol nahriatú zvlhčenú utierku ako jedinému pri stole, že aby som si teda mohol utrieť ruky alebo niečo takéto a to už som ako bol naozaj, že som veľmi nervózny, lebo to už ako keby aj tí ostatní ľudia pri tom stole sa nejak tak akože našťastie teraz smiali, že sa ich to nejako nedotklo alebo že mi to neprišlo nejaké otravné. A potom mi napísal nejaký úplne iný človek z toho podniku, akoby že vynadal mi, že vlastne akoby, že on ten čašník sa na mňa snažil byť milý a že ja som bol teda akože arogantného hľadu na ňo, čo som mu teda vysvetlil teda, že napriek tomu, že to bol taký tak dosť agresívne to podal tú správu, že čo sa vlastne udialo a že vlastne podľa mňa to není akože OK, že je super, keď nejaký zákazník akože si užíva byť obletovaný a vtedy len dúfam, že ten podnik robí aj iným ľuďom ako foodblogerom alebo nejakým celebritám, lebo akože už potom teda buďme ako keby v tomto dôsledný a poriadny, keď toto ako je náš, to sú prezentácie, ale zase na druhej strane, že ja poznám strašne veľa proste ľudí, ktorí sa nechcú ani rozprávať o tom, keď im napríklad niečo nechutí a čašie sa ich opýta, či je všetko v poriadku, tak oni nechcú sa o tom porozprávať, že niečo nie je v poriadku, lebo to proste nie je nejaká ich povaha a bolo by to pre nich ešte vlastne druhá nepríjemnosť, že vlastne nechutilo mi jedlo a ešte teraz to mám vlastne niekomu vysvetľovať. A toto vlastne považujem za dôležité, aby tie podniky vedeli, že vlastne to majú rešpektovať, lebo ja som tiež taký trošku, sú ľudia, ktorí sú to môže extrémne, ako keby im to môže spôsobovať nejaký akože veľký diskomfort, ktorá bráni v nejakom takom užívaní si nejakého nadmerne pozorného prístupu. A od čoho závisí, či je burger dobrý alebo zlý a prečo s tým nemá nič spoločné to, či do neho dáš vajco alebo avokádo? Ako to je, čo je? Ja neviem, či mám najlepšie podniky. Ja skôr mám možno podniky také, že skôr ma mrzí, keď nejaký podnik som mal veľmi dlho rád a potom som tam presah chodil, lebo vlastne sa zhoršil, alebo že proste začal akoby, že robiť akože pre mňa veci, ktoré mi nechutili, alebo som nepovažoval za kvalitné. Regal Burger, tak to vlastne u mňa strašne akoby padol, že z takého toho obdobia, kedy vlastne oni boli, že prvý iný burger v Bratislave, ak nerátam nejaké proste okienka na Michalskej, prvý naozajstný burger poctivý, kde sme sa mohli fakt cítiť, že proste jeme taký istý burger, ako jedia ľudia niekde proste v Amerike alebo na západe, sa vlastne ako keby potom tým rozrastaním a tým, neviem či franchisovaním, ale tým rozširovaním tých prevádzok sa vlastne dostal do situácie, kedy som raz takto ako keby stál v rade a sledoval, ako jeden chalan robí 15 burgerov naraz a teraz práve dosmažil tú moju paty mäsovú, dal to na ten burger, na ten šalát čerstvý a potom ešte dlhých nejakých 10-15 minút som sledoval, ako tam tých 15 ďalších burgerov tam dokladal tie veci a než mi ho vlastne dal, tak bol studený, šalát tam bol proste úplne zdechlý a proste bolo to, že fakt, že nechutné, až tak, že som tam vlastne prestal chodiť. Ja som si povedal, že dobre, že tak akože táto éra skončila a našťastie prišiel nejaký Roxor a nejaké Queensboro a môže sa teda na to vykašľať. To má happy end, lebo našťastie tá značka vlastne si to možno trochu uvedomila, že teda aká je škoda, že kedysi takého vlastne miláčika, takého toho lídra burgerovej scény sa vlastne stal taký horší McDonald, však vlastne McDonald, ktorý ako keby sa hrá na niečo, ale proste chutí menej, tak vlastne ani nemá prečo sa porovnávať s McDonaldom. A urobili teda Regal Underground na mieste úplne prvého Regal Burgeru. A čiže opäť teda takú prevádzku, kde sústreďujú sa proste na čo najkvalitnejší burger na jednom mieste s nejakým maximálnym množstvom pozornosti a lásky, ktoré tomu venujú. A ten burger je úplne skvelý a milujem ho a som teda rád, že to takto dopadlo. Teraz mi povedzte vy, či je toto skrytý klenot alebo nie. Denne sa tu premelie masa ľudí, no som presvedčený, že väčšina z vás toto miesto nepozná. Kulháň, nedaleko Duchonky, robí najlepšie pečené ryby na Slovensku. Fatru si dones so sebou, budeš ju potrebovať. Mám také pravidlo alebo takú vec, ktorou sa riadím, že keď som v nejakom novom meste, niekde na svete, a vidím, že v nejakom podniku sedí strašne veľa locals a dokonca tam stoja v rade na to, aby dostali stôl a že ten podnik je bez rezervačiek a proste fakt, že je vyťažený, že to je to, že kde chceš byť, že to je mimo tých TripAdvisorov, mimo turistov, čo proste má fakt kolísavú kvalitu. A takto som vlastne raz ukecal moju drahu a dokonca môjho svokra, ktorý tam s nami bol na výlete, ktorého sme zobrali teda do Lisabonu zažiť žlté električky a ja som ju ukecal, že guys, že toto vyzerá byť na najlepší podnik celej štvrti, lebo to som nikde nevidel, že by niekto mal, že proste
plný podnik narvatý. Ľudia stáli v rade a všetko boli lokálne, všetko boli proste Portugálci. Vystali sme ten rád, objednali sme si, sadli sme si, čakali sme strašne dlho a to jedlo bolo strašne podpriemerné. To by tak utkvelo v pamäti, lebo som sa tak sám na sebe potom akože pobavil. To, čo som si myslel, že ako funguje, tak že občas teda vie dostať do držky. Keď mám zobrať vlastne to, že koľko stálo tak malé množstvo toho nejakého jedla, čiže asi Wagyu Romana. Ja nemám rád také tie, že zlaté pláty, jedle a podobné blbosti. Toto sú podľa mňa akože snobské pičoviny, ak môžem povedať. Zistil som, koľko existuje na Instagrame profilov školských jedální, ktoré proste robia inkognito žiaci, že často fakt, že to sú základky a že to sú fakt, že decká. Úplne ich milujem. Moja najobľúbenejšia je vlastne jedálena Vaske, ktorá teraz neviem presne, ako sa volá ten profil, ale proste robia to decká. A dokonca mám také podozrenie, že aj nejaké profáčky, lebo na niektorých fotkách vlastne vidím vedľa taniere taký ten zväzok kľúčov. Takže mám taký pocit, že vlastne to je aj taká akože partizánčina, do ktorej sú zapojené učitelia. A je to perfektné. A teda sú tam aj normálne, že vedia aj pochváliť tie jedlá, akože veľakrát ich zdrbu alebo si z nich robia srandu, je to skvele napísané. Čítam si nejaký post, tak si hovorím, že toto by som akože normálne išiel teraz s mojou nevlastnou dcérou sa tam prepašovať do jedálne a dať si to. Asi nie pre túto vládu, ale že kebyže je proste vznikne nejaký projekt na to, aby školské jedálne proste vedeli variť lepšie jedlo a akokoľvek, teraz nehovorím samozrejme, že by som tam bol teda nejaký človek, ktorý by to zachránil, ale ak by som tam vedel akýmkoľvek spôsobom k tomu prispieť, to by bola vec, ktorá by ma veľmi, veľmi lákala. Tepelne upravené avokádo. Fuj. Pene s tvarohom. Pohode. Párky v rýchlovárnej kanvici. No, tak asi horúca voda, jak horúca voda. To, že čaj si z tej rýchlovárnej kanvici nedám, tak to je druhá vec. Lámanie špagiet. Vlastne neviem, že prečo to je akože divné, ale je to divné. Najprv mlieko, až potom cereálie. Nenávidím mlieko. Zemiaková kaša mixnutá ponorným mixérom. Ako je to škoda? Rýža uvarená ako cestoviny. Ne, to sa tak nerobí. Kečup na špagety. Rezeň plus rýža. Rezen sa je s rýžou. Aj keď proste môžeme miliónkrát podporovať lokálnych producentov a proste lokálne potraviny a proste poctivé potraviny, tak stále nemôžeme byť akoby ľahostajní k tomu, že väčšina ľudí v tejto krajine nemôže úplne sa len tak zo svojej vlastnej vôle stravovať týmto spôsobom a sú odkázaní proste na potraviny a na jedlá, ktoré proste musia byť lacné, pretože sami nezarábajú toľko peniazy, aby to vedeli mať inak, že blokovať vlastne možnosť aj sem tam pre takýchto ľudí, alebo kľudne aj pre tých ľudí, ktorí akože už majú to šťastie v živote, že majú viac peniazy a môžu si dovoliť lepšie jedlo, ale stále akoby ich dostať aj na miesta a pripomenúť im, že vlastne vie byť dobré jedlo aj také, kde prižmúriš oko nad tým, že či proste to mäso je odtiaľ alebo odtiaľ, že má zmysel. UEFA Champions League aj mňa priamo doprostred tej atmosféry. Mne ako dieťaťu moja mama, ja som vyrastal akoby od 11 bez otca a nemala na mňa toľko času, lebo proste musela nás živiť a proste mala svoju vedeckú kariéru. Takže ona veľa vecí akoby že riešila tým, že nám kúpila nejakú knihu. A spoľahla sa na to, že tá kniha nám to proste vysvetlí. Čiže moja sexuálna náuka bola kniha o adolescencii. A v rámci tohto mi dostala odporúčenú knihu Tajný denník Adriana Molla o 13-ročnom anglickom tínedžerovi z Leicesteru, proste zo stredného Anglicka a jeho proste strasti s babami, s dospievaním, so sexom, proste so všetkým. Ja som si ju strašne zamiloval, ale okrem teda toho, že to bol akože tajný denník môjho rovesníka z nejakej úplne inej krajiny a bolo to vtipné a bolo to zábavné a proste riešilo super veci, tak tam bolo strašne veľa akože o Anglicku. A mal som taký pocit, že to je super krajina, zaujímavá, že proste že poznám tie témy a tak ďalej. Čo ma vlastne potom primelo k tomu, že od malička môj otec ma viedol futbalu, že pozerali sme futbal, samozrejme, že Slován a Slovensko, Holandsko a AC Milan, lebo tam proste hral Marco van Basten, vtedy najznámejší hráč, najlepší hráč na svete. A ja som teda sledoval dlho teda Holandskú repre na tých majstrovstvách, kde proste Slovensko bohužiaľ nehralo. No a takto som začal okrem holandskej sledovať aj Anglicku. A anglická proste bola, že Beckham a títo všetci hráči z Manchester United a potom tam bol Michael Owen a teraz ktorý hral v Liverpoole. A mne to prišlo tak vždycky také, že som mal radšej toho Owena, lebo bol taká menšia hviezda, taký menej ako keby taký bully alebo taký proste skromný, dával góly, proste dobre sa na neho pozeralo.
A ja som tak začal brať aj ten Liverpool, že vlastne, že ten Manchester United, že vtedy to bola obrovský tým, že proste slávny, neviem čo, všetko vyhrávali, všetkých proste tam šikanovali v tých zápasoch. No a ja som nejakým spôsobom, mňa to akoby, že viac ťahlo k tomu druhému, tomu opačnému klubu, ale vtedy som ešte akože nejako extra nefandil, vtedy som ich proste len tak mal rád cez toho Michaela Owena. A potom v roku 2007 som mal prvýkrát vlastný byt, lebo proste sa nám narodilo dieťa s mojou vterejšou priateľkou a sme si teda kúpili vlastný byt. Ja som si tam dal zaviesť káblovku a na tej káblovke zrazu išla Premier League a ja som začal pozerať Premier League a 2 mesiace na to do Liverpoolu prestúpil Martin Škrtel. A tým pádom vlastne ja som začal pozerať každý jeden zápas Liverpoolu, vtedy ešte tak, že pozeráš že je ti nejaké mužstvo sympatické, ale nestane sa z toho to, čo sa stalo mne s Liverpoolom, lebo proste len ťa baví ich pozerať hrať, ale ja som vlastne zistil, že čím viac o tom klube nejak zistujem, o histórii, o tých hráčoch, o to vlastne ako sa tam o čo bojujú a proste aké je to ťažké proti akým rivalom, tak som vlastne zistil, že čoraz viac ma to tak k nemu priťahuje a to už potom bol len krok od toho si kúpiť prvý dres a naučiť sa You'll Never Walk Alone naspamäť a na nešťastie dlhé roky ešte trvalo, kým som ich uvidel na Anfielde, ale aj to sa mi podarilo a čo som akože extra na to hrdý, že som vlastne v rámci toho nabalovania tých citov k tomu klubu som prešiel vlastne takými tými fakt hnusnými rokmi, keď proste sa nám nedarilo. Hrali za nás hráči ako Paul Končeský a Jovanovič a Christian Poulsen, takže fakt slabí hráči a bolo to fakt zlé a napriek tomu teraz vlastne sa môžem byť teda ten OG, ktorý si preskákal týmto a nie je žiaden glory hunter, ktorý fandí Liverpool len za to, že proste sa mu posledné roky darí. Najlepšia vec, čo sa mi stalo vďaka tomu, že som začal pred 10 rokmi robiť nejaký foodblog, tak to bolo toto. Že ja síce už teraz mám šťastie na to, že máme nejaké spolupráce s nejakými značkami, ktoré nie sú reštaurácie, pre istotu zdôrazním, a teda, že mám z toho aj nejaké peniaze, ktoré ale teda väčšinou preflakám na to jedlo a môžem chodiť na viac fine diningov, než by som reálne chodil s mojím príjmom z mojej regulárnej roboty, ktorú stále mám. Tak vlastne to, že robíš niečo takéto, máš nejak veľa followerov a vlastne ti nejaká značka ponúkne, že čo keby si išiel do Liverpoolu, do stredového kruhu a zatriasol tam vlajkou UEFA Champions League a potom si pozrel vyššou zápasu proste z nejakou 5. rada na tribúne, tak proste od začiatku by som povedal, že kvôli tomuto sa to oplatí robiť. Ja som akože foter v prvom rade, ten otec 18-ročného chalana, ktorý mi robí akože externú radosť, ktorý proste teraz študuje filmarčinu, kameru a fotenie a počúva tú istú muziku, ktorú som počúval ja v jeho veku a je strašne správňak, že rozumný a proste taký citlivý a empatický. Ja som si vždy predstavoval, že odkedy som teda vedel, že sa mi narodí dieťa, že toto akoby že je najviac v živote, že vlastne som si tak uvedomil, že zmysel života vlastne je, ak teda máš to dieťa, lebo nie vždy je zmysel života mať dieťa, ale že keď už máš to dieťa, tak vlastne to najviac, čo môžeš urobiť je, že aby bol lepší človek ako ty, aby proste si to nejako navýšil vlastne ten klad, čo si ty dostal ako človek na svete. Momentálne dúfam teda, mám pocit, že sa mi to podarilo, takže vlastne toto akoby, že keď sa vás pýtal teda, že akože kto som, tak že toto mám pocit, že je najväčšia súčasť akože mňa. Asi to není úplne odlišné od toho, čo je v tých storkách, tak akože mám úžasnú manželku, Gombošku, ktorá vlastne teraz tiež našla svoju vášeň, freedivuje momentálne v Egypte so žralokmi. Je úžasná fotografka, čo je by the way tiež niečo, čo som celý život chcel, že proste, že aké poviem teraz fajku, že ja chcem, aby bola fotografka. Tak to sa mi tiež podarilo a popri tom akože Liverpool mal dobrú sezónu, takže ja som asi teraz po všetkých stránkach spokojný. V súvislosti možno s blogom, čo najviac ľudí zaujíma, tak ja strašne by som chcel sa dopracovať k tomu, aby som nemusel byť úplne závislý na Instagrame a na Mete. Kvôli tomu, aby som nemusel byť akoby, že sa triazil to, že či zajtra si pohnevám algoritmy a proste neviem, sa prestane zobrazovať ľuďom. Ja som vždycky chcel ako keby, že si urobiť niečo ako apku, čo ale nemusí byť apka, ale proste mať nejaký akoby nejaké miesto virtuálne, kde vlastne tí ľudia budú vedieť, že majú prísť, keď chcú akoby, že nejaké buď informácie alebo tipy alebo niečo takéto. Vždy, keď som mal taký pocit, že už som do niečoho takého idem pustiť, aspoň do nejakého plánovania, tak som vlastne zistil, že to je akoby, že tak zložité a tak momentálne nereálne, že to vlastne akoby ani nemôžem začať robiť. Hlavne teraz z toho dôvodu, že potom by som to vlastne musel byť úplne full time a pokrývať a overovať si tie podniky, ktoré tam proste budú v tých typoch, aby teda to bolo relevantné pre tých ľudí. Samozrejme, že vymyslieť tým pádom tomu nejakú monetizáciu, ktorá bude že rozumná, keďže človek vlastne to musí robiť ako keby svoj job. Je to niečo, čo si myslím, že v vzdialenej budúcnosti by som asi chcel potom niekedy dotiahnuť naozaj. Chcem hlavne, že neprísť o tú chuť to robiť. To znamená, že točiť aj tie Iliovská, aj
tie ankety, aj tie recepty sem tam, mať nápady aj na tie spolupráce, ktoré sú už teraz veľmi dôležité pre mňa, lebo už vlastne ako keby mi umožňujú akoby, že nejakým spôsobom ten blog nemať iba ako nejaký denný report, nejaký obedov z nejakého bratislavského centra, ale aj také nejaké, že niečo také, že zábavnejšie, väčšie a zaujímavejšie. Toto je možno taký nejaký môj plán a inak len proste tu vydržať a prežiť, lebo to je tiež taká súčasť toho, čo teraz vlastne riešime úplne všetci, že sme v krajine, ktorá akoby, že nie úplne je tu pre každého z nás a cítime to a strašne veľa ľudí to vlastne akoby, že zdáva a strašne veľa ľudí akoby od toho odvíja nejakú svoju budúcnosť a nejaké svoje plány. Takže ja toto asi musím povedať.